Čaute všetci, to je Julian zo zmudry.sk. Minulého roku, v roku 2018, sme sa zúčastnili Social Impact Award Slovensko a musíme povedať, že to bol jeden z úžasných zážitkov, pretože tento program nám dal naozaj veľmi veľa od mentoringovej podpory, zaujímavých workshopov až po skvelé kontakty, ktoré sme získali vďaka tomuto programu. Funguje to tak, že sa prihlásite a neskôr vás vyberú. A ak ste patrite medzi tých šťastných, ktorí sa tam dostanú, tak absolvujete sériu workshopov, osobného mentoringu a nakoniec finálneho pitchingu, kde musíte teda svoj nápad prezentovať pred odbornou porotou a následne odborná porota vyberie víťazov. Alebo ešte je aj jeden spôsob, ktorý môžete vyhrať, a to je verejné hlasovanie, kde natočíte videjko, tak ako točím ja teraz, kde prezentujete teda svoj projekt a verejnosť teda rozhodne svojimi hlasmi na internete, kto sa stane víťazom ceny verejnosti. A títo víťazi nakoniec putujú na Global Summit, ktorý bude v Kyjeve na Ukrajine. My sme sa zúčastnili tohto summitu v Gruzínsku v Tbilisi a musím povedať, že to bol jeden fantastický zážitok, pretože som tam stretol sociálnych inovátorov z celej Európy, ale aj z Ázie a z Afriky a mali sme možnosť takto vymeniť si svoje skúsenosti a znalosti z oblasti začínania rôznych sociálnych projektov. Takže rozhodne odporúčam, prihláste sa na Social Impact World, je to jedinečná skúsenosť a my musíme povedať aj za zmudry.sk, že ak by nebolo teda Social Impact World, naša cesta by bola o niečo ťažšia.